vyrobia tisícky malých hostí, reholníčky nimi zásobujú všetky naše kostoly, cesto pripravujú len z vody a múky. Podľa liturgických predpisov hostie musia byť vyrobené z čisto pšeničnej múky. Pečú ich na ručných strojoch, ale aj na tomto automate. Sám si nadávkuje a vlastne tým prejde dookola, tak vyberieme už hotovú hostiu. Na ďalších strojoch ich potom vysekávajú na menšie kúsky určené pre veriacich. Stroj vlastne naraz vykrojí 55 malých hostí. Tie väčšie pri omšiach používajú kňazi. Vyrábajú ich s rôznymi motívmi. Baránok, holubica, ryba, pelikán, Pán Ježiš na kríži, JHS. Pri výrobe hostí denne spotrebujú aj 300 kg múky, najviac práce majú pred Vianocami a Veľkou nocou. Vtedy do kostolov prichádza najviac veriacich a kňazi rozdávajú oveľa viac svätých prijímaní než inokedy cez rok. Oplátky sa líšia aj hrúbkou. Starší kňazi skôr používajú hrubé hostie, ktoré sú pevnejšie, a tenké hostie je zase skôr vo veľkých kostoloch, kde sa viacej hostí vojde do ciboria. Pečenie hostí v Prešove má už takmer 100-ročnú tradíciu. Spočiatku ich rehoľné sestry vykrajovali len ručne pomocou takýchto nožov. Od roku 1930 pre Košickú diecézu a od roku 1950 pre celé Slovensko. Hostie balia do papierových škatúľ a poštou posielajú jednotlivým farnostiam. Niektoré farnosti majú tak na mesiac objednávky, niektoré na 2. Rehoľníčky sa pri práci denne modlia, nie je to pre nich len obyčajná robota, berú ju ako celoživotné poslanie. Modlíme sa aj za ľudí, aby cez chlieb, ktorý prechádza aj našimi rukami a stane sa Kristovým telom, sa stretol a dotkol aj srdc ľudí. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.